Michal Sedláček, som z firmy Villa SRO. Ja osobne som sa zúčastnil všetkých seminárov zdarma, ktoré boli o marketingu, predaji, ako získať nových zákazníkov, klientov, potenciálnych zákazníkov. Čo som sa naučil na niektorých týchto seminároch, ako príklad môžem uviesť, ako lacno získať databázu klientov, ktorým môžem posielať e-maily, ako lacno robiť propagáciu, poviem rádovo 5 eur za týždeň, nemusím platiť 100 eur za týždeň, lebo taká bola moja predstava. Ďalej som si ujasnil taký pojem ako marketingový lievik. To znamená celý ten proces od nejakého marketingu, reklamy na Facebooku, YouTube, Google, z toho mi výjdu nejakí ľudia, s ktorými komunikujem a na konci ozajstní zákazníci, ktorým predám. Takže naozaj ten postup je veľmi jednoduchý a jednoducho aplikovateľný. Zúčastnil som sa všetkých 4 voľných seminárov, ktoré má táto firma, a zúčastnil som sa aj niektorých platených seminárov a považujem to za veľmi hodnotné a mne osobne to pomohlo pochopiť, čo to je naozaj marketing, reklama, propagácia, lebo nie je toto isté. Predtým som si myslel, že človek musí nejak veľmi komplikovane vyrábať nejaké kampane a platiť veľa peňazí, ale to vôbec není pravda. Dá sa to robiť rýchlo, jednoducho, za málo peňazí a tí zákazníci naozaj prídu. Ako príklad z mojej praxe vám môžem povedať, že telefonovali sme na povedzme tisíce studených kontaktov, to znamená, kúpil som databázu a telefonovali sme. Neskutočne ťažké, proste tisíce telefonátov, z toho vyšlo nejaké desiatky stretnutí a z tých desiatok stretnutí pár predajov, takže ťažká práca, efektivita minimálna. Toto fungovalo možno pred 10-15 rokmi. Teraz sa mi osvedčil naozaj ten online marketing, kde pri minimálnych časových nákladoch a finančných dostávam oveľa viac zákazníkov.